Ahojte, pozdravujem vás, krásny deň vám prajem. Ja dnes vás zdravím o takej neobvyklej hodine s neobvyklou témou, s neobvyklou prostredia. Keď som si povedala, že vás tak pozvem do zákulisia môjho tvorenia, a teda ako vidíte, vysielam zo svojej kuchyne, aby to bolo ešte také osobnejšie, a aby ste možno, že mali ten pocit, že ste tu so mnou na kavičke, pretože dnes s vami chcem bez nejakej veľkej prípravy iba tak úplne ľudsky pozdieľať niektoré veci, ktorými teraz veľmi žijem a ktoré intenzívne tvorím, a budú sa týkať predovšetkým mojej pripravovanej konferencie Láska a vzťahy. Takže dajte mi vedieť, prosím, do komentárov, kto pozeráte, že či ma je vidieť a počuť. Ja už tu vidím nejaké očička, že pozerajú. Takže mi napíšte do komentárov, či vidieť, či počuť. Môžete napísať, ako sa dnes máte a odkiaľ sledujete toto vysielanie. Tak som zvedavá, že kto je dneska online aj o tejto neobvyklej hodine, o ktorej zvyčajne nevysielam. Na dnes, na toto vysielanie som si nerobila nejakú špeciálnu prípravu, pretože by som chcela naozaj tak akože úprimne od srdca pozdieľať tie jednotlivé veci, ktoré teraz riešim, ktorými teraz žijem. A to je teda najmä konferencia. Ešte v prvom rade, kým sa do toho ponorím, tak vám do komentárov pošlem aj link, kde sa dá registrovať na konferenciu. Bude zdarma prebiehať, takže verím, že to bude veľmi výživné pre vás všetkých. Takže pripájam linku. No a... Aha, vidím, že je tu aj dokonca nejaký komentár, ktorý nevidím na mobile. Vidím iba takto na počítači, ale ja si takto budem kontrolovať, takže kľudne... Keď budete chcieť, tak mi napíšte, budem veľmi rada. Ak by ste mali napríklad nejaké otázky, by sa vám vynorili v priebehu tohto vysielania, tak vám veľmi rada odpoviem. No, vidím, že link sa pridal. Takže najprv asi, že poviem, ako sa to celé zrodilo, prečo práve láska a vzťahy. Láska a vzťahy vznikla vlastne z mojej takej osobnej témy alebo z nejakých osobných vecí, ktoré som riešila. A mali sme s mojim mužom sme teda spolu už od našich 17 rokov, aj od mojich, aj od jeho 17, čo je v podstate už takmer 20 rokov. Mne to príde úplne, že neskutočne dlho. V podstate väčšiu časť svojho života spolu sme, než tú, ktorú sme boli akože každý sám. A posledných dvoch rokov sme mali také dosť náročnejšie obdobie, ktoré sme prežívali. Týkalo sa to mnohých vecí, nakopili sa tam aj také závažnejšie veci, aj také menej závažné. Predovšetkým rôzne vplyvy, ktoré boli proste z nášho okolia. Diala sa stavba, diali sa nejaké zdravotné problémy, diala sa vlastne smrť môjho otcina, sa stala ešte o 2 roky skôr, sme vlastne prišli o babetko, som potratila, takže boli tam také veci, ktoré ako keby sa začali tak hromadiť. A človek, keď sa ku tomu nepostaví úplne bdelo, tak začnú tieto malé veci sa proste kopiť a ten vzťah to nejakým spôsobom začne poznamenávať. A to sa stalo aj nám. A ja som si proste v jednom bode uvedomila, že my ako ľudia neskutočne veľa času sme strávili proste v škole alebo v našej mladosti tým, že sme sa učili rôzne predmety, učili sme sa biológiu, chémiu, matematiku, proste venovali sme tomu kvantum času. A to aj tí z nás, ktorí vlastne to nevyužívajú vôbec vo svojom živote. Ale vo vzťahoch žijeme všetci vlastne dennodenne.
A napriek tomu, že v podstate sa týkajú úplne nás všetkých a že v nich žijeme dennodenne, tak vlastne nikdy sme sa o nich nejak systematickejšie niečo neučili alebo sme k tomu neboli vedení, že venovať tomu tú energiu, aby sme sa v tejto oblasti nejako vzdelali, aby sme sa naučili, ako tie vzťahy majú, môžu fungovať, aký majú potenciál, aký máme my v nich potenciál úžasne rásť, ako sa môžeme úžasne zrkadliť navzájom, učiť sa spolu. Jednoducho celá táto oblasť nášho života ako keby bola skrátka sme tomu venovali príliš málo pozornosti a nemyslím si, že je to naša chyba, jednoducho sme tak boli naučení. Veľakrát ani tie príklady z rodiny možno, že u mnohých ľudí neboli úplne ideálne. Takže jednoducho to je naša vzťahová realita, v ktorej žijeme. A ani si neuvedomujeme veľakrát, že to môže byť úplne inak. A si myslím, že o tom vypovedá aj tie výsledky vlastne, že koľko ľudí sa rozchádza, rozvádza, koľko ľudí nevie vlastne čeliť tým problémom, ktoré prichádzajú v priebehu života. A ja sa priznám, že vlastne všetky tieto veci tiež nás začali celkom akože slušne valcovať. A to sme spolu proste dlho, poznáme sa veľmi dobre. Ja som ešte kudomu akože psychologička, čiže to som si aj tak hovorila, vyčítala, že preboha tieto veci by som mala vedieť, ale ja som prišla na to, že mám obrovský, obrovský, obrovský priestor, kde naozaj chcem venovať tú energiu tomu, ako sa dovzdielať v tejto oblasti. A to som samozrejme za sebou mala aj celé roky osobnostného rastu, svojho vlastného nejakého rozvoja, práce na sebe. Takže vnímam to tak, že naozaj tie vzťahy sú obrovská, nádherná téma. Ak s tým súhlasíte, alebo ak vás toto nejako zaujalo, tak mi napíšte do komentárov, že ako to vidíte vy. Že či naozaj možno, že v tej škole, alebo proste niekde úplne na začiatku toho nášho života, že či to tiež nevnímate, tak vlastne podobne ako ja, že možno, že troška menej matematiky a trošku viac, možno, že čo sa týka tých vzťahov a nejakého takého zdravého, slobodného prístupu k vzťahom. Pretože naozaj, keď človek sa do toho ponorí, tak zistí, že tam je vlastne celá dimenzia nejaká nová, o ktorej vôbec nevedel dovtedy. A ktorá, ja som o tom presvedčená, že veľká väčšina tých vzťahov, ktoré sa rozchádzajú a rozvádzajú, tak má šancu prebiehať inak, má šancu na záchranu, má šancu byť spokojná a naplnená a že tá pointa nie je v tom, že je proste, že si nejako nie sme dosť dobrí alebo proste, že je nejaká zásadná chyba v nás, ale že zásadná chyba je v tom, že nemáme tie kľúčové informácie, ktoré by nám pomohli, že nemáme tie vzory, ktoré by nám poslúžili v tých kľúčových okamihoch, že nemáme tú podporu, že vlastne každý má pocit možno, že je v tom taký sám. Neviem, milé ženy, ak sledujete, vidím, že sa tu nejaké pripájate. Zdravím Žanetku, Silviu, Zuzku. Takže, koho som nepovedala, tak ľudia mi napíšte do komentárov, budem veľmi rada, aj rada vás pozdravím. Takže ak to tak cítite, tak budem rada, keď mi napíšete. Ja sa aj pozriem sem, že či nie sú tu nejaké komentáre, na ktoré by som mala zareagovať. No. Takže aj toto všetko vlastne ma motivovalo rozšíriť tieto informácie. Možno, že viac do sveta, viac medzi vás všetkých, ktorí... Pretože naozaj tie vzťahy, jednoducho to riešime všetci. To sa týka nás všetkých, či sú to partnerské vzťahy, či sú to vzťahy s našimi rodičmi, s deťmi, so súrodencami, s kamarátkami. Naozaj taká tá vzťahová gramotnosť sa týka nás úplne všetkých. A veľakrát my si nesieme rôzne zranenia, ktoré si často ani neuvedomujeme, že tam sú. A tie vzťahy, a najmä tie úplne najbližšie vzťahy, ich veľakrát reaktivujú. A my nevieme, čo sa odohráva. My si myslíme, že to ten partner urobil niečo, ale v skutočnosti
Ja to zvyknem prirovnávať k tomu, ako keď máte napríklad nejaké zranenie na koži. A keď máte zdravú kožu, tak niekto sa vás dotkne. Inak to je zaujímavé, že my aj v tej komunikácii tomu hovoríme, že on sa ma dotkol, keď nás niekto akože zraní niečím. Čiže on sa nás dotkne a keď je tam tá koža zdravá, tak vlastne ten dotyk vôbec nemusí byť nejaký nepríjemný, dokonca veľakrát ten dotyk môže byť príjemný, lebo to je tá interakcia s tým druhým človekom, ktorá s tým blízkym človekom naozaj môže byť vyživujúca, príjemná, podporujúca. Ale ako náhle my tam máme nejaké to zranenie, neuzdravené väčšinou z detstva, tak ten kontakt môže byť veľmi bolestivý. A keď sme dve takéto bytosti, ktoré sú posiate rôznymi zraneniami, o ktorých ale nevieme, pretože to všetko na nejakej tej nevedomej úrovni, tak tie naše kontakty môžu byť v niektorých chvíľach veľmi bolestivé. Takisto som si uvedomila, ako veľa pozornosti venujeme v našich životoch takým tým existenčným otázkam, otázkam prežitia, otázkam toho, aby sme zarobili, otázkam možno, že nejakým tým, čo spoločensky sa vnímajú ako dôležité. A pritom sranda je, že vzťahy sa vnímajú ako dôležité, ale ako keby sa odkladajú na, ako v tej realite, sa odkladajú veľakrát na tú šiestu kolaj. Že napríklad, že pracujeme, plníme tie svoje povinnosti a tá výživa vzťahu ostane veľakrát na nejakom 25. mieste. A keď sa tam pridružia nejaké ďalšie okolnosti, ktoré jednoducho život prináša, naozaj to môžu byť proste nejaký zdravotný problém, úmrtie v rodine, pre mnohých ľudí je to napríklad narodenie dieťaťa, jednoducho niečo, čo nám proste nejakým spôsobom obráti život alebo proste aspoň časť života hore nohami, tak pre ten vzťah to môže byť naozaj veľká skúška. Ja som to vnímala proste v tom našom záťažovom období ako niečo, čo... Ja vám to poviem na príklade, kedy vlastne mne docvaklo, že čo sa u nás deje. Mne to docvaklo vtedy, keď som... Chápala som, že niečo nie je v poriadku, proste hromadili sa hádky, hromadili sa výčitky, oslabená dôvera, proste bolo to celé také veľmi, veľmi ťažké. A ja som v jednom bode pochopila, že to bolo vlastne, som bola u nás doma, ešte na našom predchádzajúcom byte a my sme vlastne v kuchyni mali také dva bambusy, také zelené bambusy, ktoré sa tam rástli dlhé roky, prežili všetku našu pochybnú opateru, pretože naozaj tie bambusy, akože bolo, mala som pocit, že to prežije asi všetko. Boli takto roky s nami, no a v jednej chvíli som zistila, že vlastne jeden ten bambus je úplne uschnutý a druhý je polouschnutý. A ešte poviem, že to bol taký náš podporujúci, ako keby párový predmet, pred nejakými, neviem, koľkými rokmi som si niečo načítala, že cez feng shui, ja neviem čo. Vtedy ma to tak bavilo, že to je akože také podporujúce. Takže dlho žili tieto bambusy u nás, no a zrazu videla som, že proste sú vyschnuté. A vtedy mi to doplo. A vtedy som pochopila, že ako môže kvitnúť vzťah, keď my, ako každý z nás, sa proste vplyvom tých životných okolností cítime vyschnutý, nevyživený. Čím potom dokážeme vyživovať ten vzťah? Ako keby sme niek podvedome jeden od druhého niečo vyžadovali, proste, že ten druhý nás má nejako podporiť a zachrániť a nasýtiť. Ale proste tak to nefunguje. Možno, že tiež máte tieto skúsenosti zo svojho života, že ako náhle čakáme niečo od toho druhého človeka, a je to z tej takej potreby, nie je to z lásky, nie je to proste z takého prirodzeného nejakého plynutia toho vzťahu, ale je to z potreby, je to proste z toho vyžadovania, tak vtedy to nefunguje a veľmi to ten vzťah zaťažuje a môže ho to priviesť v podstate až k rozchodu. Pozriem sa, že či nejaké komentáriky pribudli. Dajte mi vedieť.
že či rezonujete s touto témou a ako napríklad sa to prejavuje v vašich životoch, že čo riešite v oblasti vzťahov, budem veľmi rada, keď sa zapojíte. No a toto všetko dokopy ma vlastne motivovalo k tomu, aby som ešte hlbšie sa ponorila do tejto témy. A keď už som v nej bola ponorená, to sú vlastne, v podstate už som v nej ponorená nejaký čas, asi 2 roky, ale časom sa zrodila tá myšlienka vlastne pustiť tieto veci do sveta. Dostať ich medzi ľudí. Pretože vnímam, že naozaj väčšina z nás tam má veľké medzery a my by sme chceli robiť niečo inak. Chceli by sme venovať pozornosť tomu nášmu vzťahu. Ale veľakrát my nevieme ako. My si myslíme, že keby ten druhý niečo zmenil, alebo keby ten druhý s nami na tom spolupracoval, máme pocit, že sme na to sami, že my častokrát ženy sme také, že už rozpoznávame tie varovné signály a vidíme, že niečo sa deje a že proste potrebujeme tú zmenu. A my tak dúfame, že proste keď to povieme tomu mužovi, tak on na tom začne spolupracovať s nami. A veľakrát sme znova a znova sklamané, keď sa to nedieje, lebo on to tam zatiaľ nevidí, alebo je to celé proste, alebo to vidí inak. A vôbec na to nie sme odkázané. To je tiež niečo, o čom na konferencii sa budeme rozprávať. Ja som si pozvala úžasných odborníkov, úžasných hostí, s ktorými sa budeme rozprávať na množstvo palčivých tém, ktoré viem, že v súčasných vzťahoch vlastne sú. Ja som... Neviem, že odkiaľ mám nie začať, veď vám tu už rozprávam už dlho, ale že čo vlastne z toho zákulisie, lebo ja som toho taká plná, že by som sa s vami chcela podeliť v podstate už ihneď o všetko z toho tvorenia, ale jednoducho má to nejaký vývoj, bude to musieť ešte nejakú chvíľu počkať, pretože všetko je proste v procese toho tvorenia na september. Ale poviem vám niečo viac o hosťoch mojej konferencie a o tom, čo ma motivovalo zvoliť práve tieto témy. A ešte vám poviem niečo o tom, ako začínam svoje projekty, aké také moje, mám také svoje postupy, ako vlastne stanovujem zámery. Takže o tom to vám ešte dnes porozprávam. A samozrejme, chcem vás opäť pozvať, dole je link na konferenciu. Konferencia bude vlastne v tie konkrétne dni prebiehať zdarma, takže určite sa registrujte, nenechajte si to ujsť a v podstate prvýkrát je tam možnosť pre tých, čo ste zažili iné moje konferencie a viete, že proste to bude sila, že pôjdeme do hĺbky, že to bude stať za to, tak pre týchto z vás v podstate prvýkrát je tam aj možnosť kúpiť si konferenčný balíček v predpredaji. Takže ak viete, že ho budete chcieť alebo že nebudete tú konferenciu stíhať, tak určite choďte do toho, pretože to stojí za to. Bude to super. No a teraz vám ešte predstavím hosti. Takže moje konferencie prebiehajú tak, že s mojimi hostiami vediem rozhovory. V podstate tam vždy iba jedna prednáška a to je moja prednáška. Tentokrát to bude na tému, ktorá si myslím, že veľmi palčivá pre mnohé ženy. Ja tým, že pracujem predovšetkým so ženami, ktoré nejakým spôsobom tvoria si niečo vlastné, tvoria si nejaké podnikanie, tvoria nejaké projekty, proste chcú sa rozvíjať v rôznych oblastiach, tak sa stretávam aj s tým, že niekedy ten ich partner ich nepodporuje tak, ako by si to predstavovali. Takže budeme sa venovať tejto téme. No a potom sú tu úžasní hostia. Určite vám nemusím predstavovať Katku Runu, ktorá už som veľmi, veľmi zvedavá na ten náš rozhovor, pretože rozhovory s ňou sú vždycky veľmi vyživujúce. A budeme sa rozprávať na takú možno trošku pikantnejšiu tému, že ako si nezabiť partnerstvo, či už materstvom alebo podnikaním. Pretože ako som spomínala predtým, sú niektoré zmeny v našich životoch.
Napríklad to môže byť to materstvo, alebo to môže byť podnikanie, rozbiehanie niečoho nového, ktoré môžu výrazne zamávať s dynamikou v rodine. Môžu výrazne zamávať s tým našim vzťahom. Pretože niečo sa mení a vnímam aj u týchto svojich klientiek, ale aj celkovo proste, kde sa pozriem, že pre mnohé dvojce, pre mnohé ženy je toto veľká výzva. Hovorí sa, že sú také zvláštne nejaké mýty v spoločnosti, že žena nemôže mať úspech alebo že nemala by zarábať viac ako muž, lebo muž to neustojí a opustí ju, alebo proste rôzne takéto strachy, také mýty, takže aj tomu sa budeme venovať a budeme vlastne sa rozprávať o tom, čo tieto mýty pramenia a akým spôsobom môžeme ten vzťah ošetriť, aby tá skúsenosť, ktorou prechádzame, nebola na vzťah deštruktívna, ale práve naopak, aby sme mohli spolu rásť ešte ďalej. Ďalej som si pozvala skvelú českú lektorku Denisu Žíha-Palečkovú. Tiež je veľmi známa, takže predpokladám, že mnohí budete poznať. A s ňou sa budem rozprávať na tému, ako sa do seba znova zamilovať. Si myslím, že tiež je to veľmi, veľmi aktuálna téma, hlavne pri dlhodobých vzťahoch. My častokrát sme zvyknutí na takú nejakú... na to, že zo vzťahu rokmi alebo časom vyprchá nielen taká tá prvotná zamilovanosť, ktorá proste je veľmi špecifická a trvá proste nejaké obdobie, ale vyprchá z toho vzťahu aj živosť, radosť, že to začne byť hodne stereotypné a nie je to také náplňujúce a vyživujúce, ako by sme si možno predstavovali. Ale sú spôsoby a sú možnosti, ako vrátiť viac šťavy, viac iskry, viac života do našich vzťahov. A o tom sa práve budem rozprávať s Deniskou. Ďalej som si pozvala Liliu Khosnodinovú. Verím, že som to vyslovila správne. Ja sa vám priznám, keďže sme takto v zákulisi, takže sa vám môžem priznať, že už som si... nacvičovala vlastne Lilino priezvisko, pretože je také zložitejšie a normálne som mala taký strach, že hovorím si, že keď tam budem s ňou natáčať ten rozhovor a skomolím jej to meno, hovorím si, že ti páni, že toto akože nechcem, takže už som to tak nacvičovala aj na hlas. Takže aj toto môže patriť k tvoreniu konferencie. Takže s Liliou by som chcela sa porozprávať o téme Ecstatic Love v každodennosti, čiže extatická láska v každodennosti. Ja poznám Liliu tvorbu, má veľmi zaujímavé kurzy a práve niektoré také princípy toho, ako vyživovať vzťah aj v tej našej každodennosti a také konkrétne praktické tipy by som chcela vlastne priniesť v tomto rozhovore, by som sa na to chcela povypytovať, pretože no sami uvidíte, alebo si teda vypočujete, že potrebujeme tie naše vzťahy vyživovať a my veľakrát nevieme ako, ale pritom tie možnosti sú a veľakrát sú jednoduchšie aj časovo, aj energeticky, finančne. My si veľakrát myslíme, že to musí byť niečo zložité, že to musí byť nejaké drahé večere, že to musia byť nejaké dovolenky spoločné, že to musí byť, že keď na to nemáme, ja neviem, 3 hodiny času, tak sa to neráta. Ale v skutočnosti ten náš každodenný život poskytuje množstvo príležitostí na to, aby sme ten náš vzťah vyživovali a mohli si pestovať tú našu vlastnú ecstatic love u nás doma.
Ďalej je to téma, je to hosť Jozef Mihališin s témou Keď spoločná cesta bolí. Keď som sa Jožka pýtala, že či by teda bol ochotný sa zúčastniť tejto konferencie, tak on mi odpísal, že všetko závisí od toho, aká bude téma. Že jeho áno závisí od toho, aká bude téma. A ja som hneď aj vedela, aká tá téma bude, pretože ja už som sa na to naciťovala vopred. Ja naozaj tých mojich hostí, keď si ich vyberám, ja si ich veľmi starostlivo naciťujem vopred. A aj sa zamýšľam nad tým, že aká téma mi vlastne ku ním príde. Že čo je to, čo si myslím, že tie ženy v mojej komunite by ocenili. No a keď spoločná cesta bolí, je téma, ktorou podľa mňa niekedy v živote si prechádza skoro každá žena, ktorá má partnerský vzťah. Je to veľká téma, ja si nepoznám, neviem, či poznám niekoho, kto by neriešil niektoré tie otázky, s ktorým sa chcem vlastne venovať v tomto rozhovore. Pretože, milé ženy, no schválne, ak je tu nejaká, ktorá pozerá a nezažila napríklad so svojím partnerom alebo so svojím manželom taký ten pocit, že uniká zo vzťahu. Pocit, že trávi čas alebo proste svoju energiu venuje rôznym závislostiam, ktoré nie sú úplne zdravé, hoci sú napríklad spoločensky akceptované. Či je to napríklad alkohol, tabak, hranie hier alebo workoholizmus. A vlastne týmto spôsobom nejak uniká a cítite, že tam vlastne nie je v tej svojej plnej sile. Alebo keď máte pocit možno, že nie je emočne dostupný, že má nejaké zranenia, ktoré ani nie, že nezdiela, lebo na to má samozrejme právo, ale ktoré v ňom ostávajú nejakým spôsobom pracovať a ovplyvňujú ten váš vzťah. A on proste uniká skôr, než by bol ochotný sa na ne pozrieť. Alebo možno, že také chvíle, kedy vnímate, že je zakúklený sám do seba a že to trvá veľmi dlho. Že to nie je taká tá prirodzená jaskyňa, do ktorej sa stiahne, a on potom po čase, keď tam načerpá, je schopný znovu sa vrátiť ako plnohodnotný člen do toho vzťahu, posilnený, ale že to je niečo iné. Že je zakúklený pridlho, že tam rieši nejaké tie svoje motanice pridlho a ty sa cítiš sama na to. Tak schválne, kto toto nezažil vo svojom živote, tak mi napíšte do komentárov, pretože asi ani nepoznám nikoho takého, kto by toto nezažil. Takže budeme sa venovať rôznym takýmto úskaliam, prekážkám na tej spoločnej partnerskej ceste. Napíšte mi do komentárov, že či s vami tieto témy rezonujú, či sa tešíte, ešte vám dorozprávam, len sa pozriem, či prišli nejaké komentáriky. No, koho tu máme ďalej? Máme ďalej Mišku Huliakovú. Ja Mišku úplne, že mám mega rada a mega si ju vážim. My sme teda aj kamarátky. Sami je to také zvláštne, my sme vlastne začínali, Miška začínala ako moja klientka, potom ja som bola nejakú dobu jej klientka v téme vedomého zdravia a detoxikácii, čomu sa tiež venuje. No a teraz sme kamarátky a ja si myslím, že je to také veľmi obojstranne vyživujúce a ak ste videli tie predchádzajúce naše konferencie a nejaké liveky u Mišky na Instagrame, tak ste mohli zachytiť, že vlastne to tak plynie, že je to taký príjemný prúd spolutvorenia. Takže Miška. No a ja som si pre Mišku vybrala tému, v ktorej podľa mňa je absolútne doma. Je to v podstate materstvo a ranné rodičovstvo.
A nevedeli sme tomu nejak vymysliť príliš nejaký sexy názov. Nakoniec som tomu dala názov, že rodí sa dieťa, zomiera partnerstvo, že či to je naozaj tak je, či to tak musí byť. A ja síce túto skúsenosť nemám vlastne, my detičky nemáme zatiaľ, ale Miška nielenže má, ale ona sa aktívne už dlhé roky venuje sa mamám, ženám, venuje sa párom, venuje sa vnímavej výchove a rodičovstvu. A túto tému som považovala za mimoriadne dôležité priniesť do tejto konferencie, pretože vnímam okolo seba, že neskutočne príkladov, kde to rodičovstvo vlastne s tým párom absolútne zamávalo. A aj štatistiky vlastne o tom hovoria, že veľká väčšina rozvodov štatisticky nastáva do prvého roka života dieťaťa, prvého dieťaťa, keď sa narodí. Čiže usudzujem z toho, že to je veľký celospoločenský problém. A je to práve veľakrát o tom, že nemáme tie správne informácie, že nemáme tie nejaké možnosti, návody, čo by nás podporili. Takže túto tému vnímam ako veľmi dôležitú. No a častokrát, čo som vybadala od klientík alebo z okolia, som vybadala aj to, že aj keď napríklad k tomu rozvodu nedôjde do toho prvého roka života, tak veľakrát ten problém vzťahový sa dá dohľadať spätne, že vtedy sa to začalo, len oni sa dlhšiu dobu s tým pokúšali niečo robiť, alebo proste ten rozpad toho vzťahu tam bol taký pomalší, ale v skutočnosti ten problém sa začal veľakrát práve vtedy. Takže Miška je toho žijúcim dôkazom, že sa to dá inak a prišli sme ako keby na veľa takých rôznych koreňových príčin, ktoré by sa dali ošetriť práve keby tí ľudia, alebo proste keby my všetci sme mali v správnom čase správne informácie a dostatok podpory. Dalo by sa predísť veľa veciam, ktoré proste nechceme zažívať, alebo ktoré sú bolestivé. Takisto, ak sa napríklad cítite už vlastne v tom procese, že ste v tom a že vás to valcuje, tak aj tomu sa budeme určite venovať s Myškou, že čo sa dá robiť, ako sa dajú možno, že niektoré veci zaliečiť v tom vzťahu, ako sa dá možno, že nastaviť inak trošku tá dynamika, aby vás to podporilo. No a ešte traja hostia. Danka Krušinská-Trudičová s témou milovaná vo svojej cyklickosti. Danka je ma kamarátka, možno si ju pamätáte z prvej konferencie alebo z jej vlastných aktivít. Danka je naozaj veľmi príjemná, citlivá, láskyplná sprievodkyňa cyklickosťou a cyklická lektorka. A možno, ak sa pohybujete v tej oblasti osobnostného rastu, tak už možno, že slovo menštruácia pre vás nie je tabu, už nejak vnímate ten svoj cyklus, ale možno, že ešte máte nejaké zábrany, akým spôsobom o tom komunikovať, napríklad so svojím partnerom, alebo ako veľakrát my ženy vnímame, čo je inak obrovská téma a chcem sa jej venovať viac nielen v Dankinom rozhovore, ale aj v iných rozhovoroch. Obrovská téma nás žien je, že schválne, kto z vás sa tak niekedy cítil, takto ako teraz vám to opíšem, že aj pokiaľ som šťastná a milá a príjemná a spokojná, tak proste môjho partnera by človek na chleba natrel, je láskavý, príjemný, úžasný, ale ako náhle je niečo v neporiadku a som smutná, nahnevaná, niečo sa deje, proste som v nejakých emóciách, ktoré nie sú tie vyslovene príjemnúčké emócie, tak zrazu je oheň na streche. Že tí naši mu, ako keby sme sa necítili plne prijaté v celistvosti tými našimi mužmi. Takže toto je tiež téma, s ktorou sa stretávam veľmi často a budeme sa jej venovať nielen v tomto rozhovore. V tomto rozhovore sa budeme venovať predovšetkým cyklickosti a v tom,
ako sa menia tie naše fázy, ako môžeme byť prijaté vo všetkých tých fázach a ako môžeme krásne vlastne o tom s mužmi komunikovať. Nie je to žiadna hanba a Danka s tým má bohaté skúsenosti. Danka je podľa mňa v tomto fenomén, pretože ona stále vlastne na čiastočný úväzok, pracuje v korporáte, pracuje v banke a ona v podstate so všetkými tými svojimi kolegami má nastavené úplne transparentne, čo sa týka jej menštruačného cyklu, akože naozaj je to fenomén a nádherne to funguje a má tam tým pádom vytvorené podporujúce, harmonické prostredie, vďaka čomu môže byť proste taká, aká je a môže aj v jednotlivých fázach svojho cyklu vlastne fungovať čo najviac tej svojej prírodzenosti. Že využívať dary tej fázy a naopak môže ako keby, že tí kolegovia sú uzrozumení s tým, čo tá fáza môže prinášať napríklad nejaké tiene. Takže je to úplne úžasné, ako to má ona zmajstrované celú túto tému. No a ešte mám dvoch hostí pozvaných, úžasné žienky, Lucku Gajdošovú, možno si ju pamätáte z prvej konferencie. Teraz som jej vymyslela takú tému, že potrebujem, aby ma miloval. Alebo nie? Je to pravda alebo nie? Čo myslíte? A v tomto rozhovore vám predstavíme opäť výbornú metódu The Work, pomocou ktorej dokážeme veľa takých nejakých našich myšlienok, emócií, vzorcov, sa na ne pozrieť z inej strany. Je to výborná, výborná technika, ktorá dokáže byť veľmi oslobodzujúca, lebo možno, že poznáte ten pocit, že sa zaciklíme niekedy v nejakej myšlienke, že ale on by mal toto a toto. A on nerobí toto a toto. Keď sa pri niečom takom pristihnete a následne možno, že keď už ste na tej ceste nejakého svojho osobnostného rozvoja, nejakého vedomého fungovania, tak možno, že v ďalšej chvíli si tú myšlienku zakážete, že bože, to nie on, to ja, a teraz sa už začnete za to týrať, že proste nemali by ste mať také myšlienky, bo všetko predsa začína od vás. Pomocou tejto metódy, pomocou workovania sa dá nádherne vlastne prísť na mnohé konkrétne veci, že čo tam je, tam sa tak zvláštne otáčajú tie vety a otázky a privedie vás to k nádherným vhľadom a je to aj hlboká vlastne taká transformačná práca. Takže tomu sa budeme spolu venovať. No a potom je to Mirka Kapustová, Mirušku určite poznáte mnohí. Ona sa venuje primárne numerológii, ale aj ženským archetypom napríklad. Teraz práve je veľmi ponorená v týchto vzťahových témach, pretože teraz cez víkend mala svadbu. Týmto jej ešte aj verejne gratulujem. No a spolu sa pozrieme na tému, ktorá je podľa mňa úplne uchvatná a v ktorej si nájdeme asi všetci, teda všetky ženy. Je to Eva a Lilith ako archetypy v partnerstve. A možno, že sa niektoré nájdete skôr v takom pocite, že ste tie seba obetujúce sa, urobíte pre druhých všetko, máte srdce na tanieri, ale potom čakáte niečo, nejakú reakciu, ocenenie, uznanie. Možno, že niektoré ste iné, že ste divoké, neprístupné, že napríklad možno, že odchádzate zo vzťahu skôr, než to stihne urobiť ten druhý. Ublížite skôr, než vám bude ublížené. Takže takýmto všelijakým témam, veľmi konkrétnym, sa budeme baviť, sa budeme venovať pri tejto poslednej téme ženských archetypov Evy a Lilith vo vzťahoch. Schválne dajte mi vedieť do komentárov, že na ktorú tému sa tešíte, ktorú vnímate, že bude taká vyživujúca práve pre vás. Som si vypal počítač, ale už znova ide. Takže to sú tie témy. A pozriem sa, či náhodou nejaké otázky tu nie sú. Ale vyzerá, že zatiaľ je vám všetko jasné.
Znova vás chcem pozvať sa zaregistrovať na tom linku, ktorý je dole. Zdravíme žienky, ktoré medzi tým sa pripojili. Majku, Juku. Teším sa, že ste tu. Takže na tom linku, ktorý som priložila, nájdete registráciu na konferenciu, ktorá pobeží v septembri, volá sa Láska a vzťahy. Počas svojho trvania bude zdarma, vždy každý ten rozhovor bude k dispozícii 24 hodín, počas ktorých si ho budete môcť pozrieť. Ak nestíhate, už viete, že nebudete stíhať, alebo máte dobrú skúsenosť s mojimi konferenciami, ja verím, že je vás tu veľa takých, pretože tie konferencie, ktoré proste boli doteraz, boli tak výživné a mne chodili také úžasné ohlasy od vás, v čom vám to všetkým pomohlo a ako vás to nabilo energiou a dokonca aj také veľmi konkrétne, hmatateľné výsledky vo vašich životoch. Takže ak ste si vedomí, že proste toto chcete a že viete, že to bude kvalita, tak prvýkrát je možnosť aj investovať do konferenčného balíčka v predpredaji za úplne najnižšiu možnú cenu. Takže odporúčam sa preklikať stránkami a úplne na tej poslednej je tam aj možnosť kúpiť si konferenčný balíček za tú najlepšiu predpredajovú cenu, ktorá už v podstate počas konferencie nebude platná, tam už bude cena o niečo vyššia. No a ešte na záver, čo som s vami chcela zdieľať a čo som vám aj slúbila v strede tohto vysielania, je ako tvorím moje projekty. Pretože veľakrát v tých začiatkoch príde nejaká vízia, príde nejaký zámer, ktorý ale môže byť nie úplne jasný, môže byť taký hmlistý, je to skôr taký nápad než zámer. A keď príde ten nápad a ja sa rozhodnem, že ho idem realizovať, tak v určitej chvíli, ja väčšinou to mám tak, že sa do toho vrhnem a začnem robiť tie prvé kroky a potom zistím, že ej, Zuzka, zase sa v tom začínaš zamotávať a to väčšinou hneď v tých ako úplne počiatočných fázach. A vtedy viem, je tu čas stanoviť jasný zámer tomu projektu. A väčšinou si vtedy spíšem celú takúto A4 rukou, niekedy tam aj dopisujem nejaké ďalšie body a sú to v podstate môj zámer, moje priania, moje rozhodnutie, ako chcem, aby táto konferencia prebiehala, ako sa chcem cítiť, akému vyššiemu zámeru ma poslúži tá konferencia. Napríklad, môžem vám niektoré z tých bodov konkrétnych prečítať. Napríklad, konferencia prináša inšpiráciu, nádej a hodnotné poznanie tisíckam ľudí. Alebo tvorbu aj priebeh konferencie si užívam s radosťou, pokojom v duši, v ľahkosti, plynutia, nadšení a veľmi ma to baví. Keď robíte nejaký projekt, tak je veľmi dôležité tam zahrnúť aj tú kvalitu, že ako sa chcete cítiť. Lebo môžete mať aj fantastický nápad, fantastický projekt, môžete vytvoriť niečo, čo je úplne že úžasne úspešné. Ale ten komponent toho, že sa vlastne v tom cítite dobre, veľké projekty často prinášajú rôzne výzvy so sebou. A je to veľká škola rastu, takéto projekty. Ja si pamätám, že každá konferencia, každá vlastne taká väčšia kampáň alebo väčšie tvorenie vo mne vyvolalo ako keby aj veľmi staré spomienky ešte zo základnej školy, zo strednej školy. Boli to rôzne zranenia z detstva. A ako keby tam sa spúšťali rôzne situácie, ktoré mi aktivovali, že aha, toto je odtiaľ. A máš možnosť to prepísať, máš možnosť si to spracovať. A je veľmi dobré si to ošetriť aj takýmto zámerom, aby vlastne to prebiehalo čo najláskavejšie ku vám všetkým, a proste ku nám všetkým, ktorí sme tí tvorcovia. Napríklad častým môjim zámerom, nielen pri konferenciách, je,
aby moje projekty boli win-win-win. Teda, aby boli víťazstvom alebo proste obrovským prínosom aj pre mňa, pre klientov a aj pre hosti, ktorí vystupujú na konferencii. To je pre mňa veľmi dôležité. Alebo ďalší taký záver, že spolupráca s hostom je veľmi príjemná, priateľská, tvoria sa dobré vzťahy a posilňujú sa už existujúce priateľstvá. To si tam tiež dávam preto, že proste pre mňa je to dôležité. Ja sa chcem cítiť dobre v tej práci, ktorú robím a chcem sa cítiť dobre v tých interakciách, ktoré mám s tými ľuďmi. Chcem, aby sa oni cítili, že sú takí opečovaní, že si cením to, že venujú ten svoj čas a energiu. A takisto ja sa chcem cítiť vyživená, chcem proste, aby tá komunikácia bola férová, láskyplná, priateľská. Takže to je tiež jeden z mojich zámerov. Alebo ďalší zámer. Účastníci konferencie sú nadšení, hojne komentujú, sú aktívni a odporúčujú moju tvorbu aj svojim priateľom. Ja mám v tomto úplne úžasnú komunitu, ktorá nádherne aj pozýva napríklad svojich priateľov, komentuje, zdieľa na svojich profiloch. Takže za to som veľmi vďačná, aký ste. Takisto, že cítim sa vyživená a podporovaná v každej fáze tvorby. Či už môjim tímom, alebo môjim mužom, podporovaná. Možno nejakými spriaznenými dušami. Napríklad v minulej konferencii, keď vlastne prišla taká tá fáza tých... že som si hovorila, že fú, že teraz vyliezajú všelijaké tieto strašidla zo skrine a nejaké staré bolačky, staré vzorčeky, tak ma nádherne podporil vlastne kruh mojich priateliek, mojich kamarátok a v podstate vždy sa to vyskladalo tak, že nejaká z nich bola tam, bola na telefóne, bola pri mne, bola mi podporou a to je úžasné. Mala som pocit, že niekedy až tak zázračne sa to vyskladáva, že som mala tú podporu a nemusela som s tým prechádzať sama. Pretože to bola moja obrovská téma vlastne pri tom, keď som si spracovala otcinovú smrť. A vtedy, keď som tak akože precitla, že nechcem byť na to sama, a trvalo mi dlho, kým som vtedy precitla, vtedy som bola v hustých bažinách, a o tej som si povedala, že ale ja už to takto nechcem. A ja to takto mať nebudem. A keď budem tú pomoc potrebovať, tak si o ňu požiadam. Takže... No, to sú niektoré vlastne z tých mojich zámerov. Takže to je to, čo som dneska s vami chcela pozdieľať. Bolo to také dlhšie rozprávanie, ale bolo to takéto tuto priamo z mojej kuchyne, zo zákulisia. Verím, že vás to nejako podporilo, obohatilo, že sa už tešíte na konferenciu. Ak sa tešíte, dajte prosím like tomuto videu a budem rada, keď sa prihlásite a keď budete vlastne konferenciu zdieľať medzi svojich priateľov, pozvete tých, ktorí si myslíte, že by ich to zaujímalo, že by im to pomohlo. Tak sa majte zatiaľ krásne, prajem vám krásny zvyšok dňa. Ahojte!